Hneď na úvod. Cieľom tohoto videa nie je niekoho urážať alebo ponižovať. Samozrejme, každý je za svoju reputáciu zodpovedný sám. To, ako sa správaš, rozprávaš a obliekáš, však o tebe vysiela informáciu okoliu. No a okolie si na teba samozrejme urobí názor. Áno, na jednej strane je dôležité byť sám sebou a ísť si svoje. No úplne iná vec je robiť zo seba machra za každú cenu. A to aj za cenu toho, že vlastne zo seba urobíš úplného hlupáka. Ak sa tomu chceš vyhnúť, vyhni sa týmto 8 veciam. Po prvé, slnečné okuliare v interiéri. Poznam len dve situácie, kedy z teba okuliare v interiéri neurobia úplného hlupáka, buď keď máš problémy so zrakom, alebo keď si na pohrebe. Vo všetkých ostatných situáciách platí, okuliare dole nosiť. Slnečné okuliare v interiéri je vrcholne neslušné a dvojnásobne to platí vtedy, keď sa s niekým rozprávaš. Jedno jednoduché pravidlo. Keď vojdeš do budovy, maximálne 1, 2, 3 kroky a okuliare idú dole. Jedna rada ako bonus je oveľa lepšie nosiť okuliare na tričku, ako ich nechávať na hlave. Vyhnieš sa tak tomu, že sa ti zašpinia od masnoty, nečistôt a taktiež od prípravkov, ktoré používaš na vlasy. Číslo 2. Reproduktorová hudba na verejnosti. Opäť, k tomuto asi nie je potrebný nejaký ďalší komentár. Je to otrávne a nezdvorilé k tvojmu okoliu. Podobná situácia platí v tvojom aute. Okno dole a hudba pustená na polku mesta. Myslíš si, že si nejaký drsný alfa samec? Omyl. Si tak akurát za arogantného mača, čo má za každú cenu potrebu sa predvádzať. Po tretie, športové trička mimo športovisk. A tým narážam na všetky druhy basketbalových, futbalových dresov a tiež oblečenia do fitka. Neviem, či sa mi to len zdá, ale mám pocit, ako by to v dnešnom svete bolo úplne naopak. Oblečenie, ktoré bolo primárne určené na cvičenie, nosíme do spoločnosti a oblečenie, ktoré bolo určené do spoločnosti, nosíme na cvičenie. Nechápem pointe toho celého, ako ok, rozumiem, že tepláky sú pohodlné, ale uznaj sám, obleci tepláky na rande namiesto kvalitných nohavíc, niečo podobné platí pre číslo 4. Nosíš príliš obtiahnuté trička. Áno, ja chápem, že chceš, aby bolo vidno tvoju v posilke vydretú postavu. Ale ako vo všetkom, platí, že všetkého veľa škodí. Opäť to smrdí aroganciou, lebo dávaš jasne najavo, že ti ide len o to, aby každý videl, že cvičíš. No realita je taká, že v tom vyzeráš ako klobása. Napasovaný tak, že čakám, kedy tie nitky povolia a to tričko sa na tebe roztrhne. Nie nadarmo majú trička pod golierom typ strihu. Dva najzákladnejšie typy strihu sú regular fit a slim fit. Podobne ako pri nohaviciach regular, skinny, slim. Ako teda nenápadne ukázať, že cvičíš a zároveň nevyzerať ako časovaná bomba, ktorá o chvíľku vybuchne? Či ti tričko pasuje, zistíš jednoducho. Prešite na ramenách musí končiť na mieste, kde ti končia lopatky. Čo sa týka dložky, mal by si sa v ňom vedieť úplne v pohode hýbať tak, aby sa ti nevyťahovalo nad úroveň bokov, respektíve opasku. Oblasti brucha, respektíve bokov by malo byť trošku voľnejšie. No a rukav by mal končiť zhruba v polovici tricepsu. Po piaté, máš na sebe príliš veľa doplnkov, ktoré sú buď gíčové, alebo neladia. Obrovské hodinky, obrovské reťaze na krku, v štýle alá... Som nebezpečný, tá šeme bojice. Opäť, všetkého veľa škodí. Ja osobne mám rád hodinky, ktoré sú také ležérne, nekryčia veľmi. Na druhej ruke mám rád náramky, ale opäť sú to len doplnky. Na krku nezvyknem nosiť nič. Jednak mi to je nepohodlné a jednak by som mal stále potrebu kontrolovať, či som daný prívesok nestratil. To je však vec vkusu. Ak sa to tebe páči, je to OK. Číslo 6. Hráš sa na bohatého a úspešného. Určite si videl na internete fotky Marka Zuckerberga. Prechádza sa po ulici so svojou manželkou, oblečený v obyčajnom tričku v šortkách. To isté napríklad Bill Gates. Keď ním robili rozhovor, prišiel oblečený v obyčajnej polokošeli a obyčajných nohaviciach. Jeff Bezos, v súčasnosti druhý najbohatší človek na svete, sa vozí v starej Honde Accord z roku 1997. A ty, obyčajný smrteľník, si nakupuješ tie najdrahšie veci len preto, aby si každému ukázal, že ty na to máš. Gentlemani, hovorím vám to stále dookola. Za chlapa majú hovoriť jeho skutky, nie jeho slova. A takisto v tomto prípade ukáž svoj úspech tým, čo si vybudoval, nie tým, že sa budeš za každú cenu snažiť ukazovať svoje bohatstvo. Jeff Bezos, Mark Zuckerberg, Bill Gates. Celý svet ich pozná preto, lebo niečo vybudovali. Nie preto, že sa fotia na Instagram v drahých značkových šatách. S tým úzko súvisí krok číslo 7. Večne selfiečkuješ. K téme selfies som sa vyjadril už niekoľkokrát, nevidím v nich žiaden hlbší zmysel. Hlúpe sú už len kvôli tomu, že ukazuješ, že nemáš nikoho, kto by ťa normálne odfotil. Čo chceš stále tými selfičkami ukazovať? Iný význam ako narcisticky poukazovať na samého seba, v nich ani nevidím. Jediné selfička, ktoré ja tolerujem, sú také, ktoré vznikli počas nejakej možno zábavnej alebo adrenalinovej aktivity, prípadne možno rýchle selfička s nejakou celebritou na ulici. To sú selfička, ktoré aspoň ukazujú niečo zaujímavé a môžu prípadne priniesť nejakú inšpiráciu. No a na záver číslo 8 urážaš ostatných a ponižuješ ich. Nied na to ukazovať svoju hodnotu tým, že zhadzuješ a ponižuješ ostatných. Vždy, keď vidím, ako niekto uráža a ponižuje ostatných, napadne mi len jedno: že pravdepodobne mu mamka dala zaracha a on od hnevu nevie, ako by si vybil svoju zlosť. Alebo že ho ako dieťa byli na pieskovisku ostatné deti lopatkou po hlavičke. A on má teraz potrebu to celému svetu vrátiť. Takýchto ľudí beriem vždycky s rezervou, lebo viem, že si len kompenzujú svoju vlastnú neschopnosť. Tak, gentlemani, toto bolo 8 vecí, ktoré z vás úplne zbytočne robia hlupákov. Samozrejme, je ich oveľa viacej, ale do jedného videa ich vtrepať neviem. Napáda ti nejaká konkrétna? Podiaľ sa s ňou dole v komentári. Nerob zo seba teda hlupáka a radšej buď gentleman.